OK, teda zdravím všetky dámy a páni, pri telefóne Benedikt 16. A dneska je tu dobrý čís spoločne s týmto. Čau. No čo? Je to najstresovejšia minihra, je to niečo ako Bridges akurát v štyroch tímoch. Som veľmi zvedavý, ako sa vám bude dariť, pretože toto je najhoršia minihra na svete. Tak ako všetky minihry na Hypixely. Jebiť. Určite vyhráme, všetko, co sme testovali, tak sme to vyhráli, takže jak myslím na si... Jak easy, hne prvýkrát, pre ja už tam budem za chvíľu, dám prvý skor, nie, dobre, jasne. Tak nič. Ja som tady postavil takovou zeď, aby k nám nemohli jednoduše chodit. Dobre. Hej, já jdu k zeleným. Dobre. Jo. Já jsem master player. Čo ma zastrelil? Byl hnedka u toho portálu. Já tiež a on ma zastrelil prostě co za... Co to je? Dobre, jsme končili. Glob glob gam gala. To bol najhorší nápad na svete toto točiť. Ok, hráme proti dvom Alexom, to máme automaticky vyhrané. Takže... Dobre, nebol žiadny iný nápad. Bad Warsy sú nudá, Sky Warsy sú prehrané. Myslím si, že Sky Wars sú lehčí vyhrá než tohle. Tak ho veľa! Jo? Dobre. Ja... Červení? Jo. Ne, jo, jo. Toto bude najlepší vy na svete. Nie, ja som pri tom portále, to tak nenavidím. My tu sme všetci na toho typka modrého. Dobre, dal som skóry, wow, konečne. To čo ja robím? Yes. Jo, dobre, ale zase máš skôr, to je v pohode. Na to nejde čas. Jo, jeden typek ma buchol hneď do jeho portálu a dal som skôr. Kučím? No jo. Pekne. Že by to dám, že by... Hello, motherfucker. Nie, ja už... Ja sobie ne, pretože oni tady na mne čekaj. Jo, zabil jsem ho? Yes, je easy, to tam. Easy as fuck. Je normálne, aké oni rany dávajú. Nazdar. No nazdar. Ja to dokončím. Teďka môžeš projít úplne na... A však on je iba jeden, pozri sa. Jo, on už to rejčkvitnul ten druhý. Pozri sa, on tu stojí predo mnou. How could this happen? A shiftuje. Pozri sa. On čo robí? Pozri, aký je smutný. Bye, have a great time. Dobre, máme to vyhrané, konečne. Ďalšia hra. Nie! Hádej, koho sa vypnul. Modej. Dobre, yes. Here comes that bullshit water. Here comes that bullshit water. On čo robí? Pozri sa, on čo robí? Cože? To je hacker. Si videl, čo robil? On robil straight line, proste tu. Cože? Ty krása. Hacker je sprostý, pozri sa. Ja idem zabiť tých žltých, lebo tam je hacker. Ten je nice. Kámo. Dobre. Ten nás vypne. Nebo hacker. Dám to, prosím, jo! Jo, vypol som ich. Dám tam bodík. Poď. Ne, oni sa bol. Ja som skočil kvôli tomu, že som si to chcel zumnúť. Poď. Ja tam som. Nie, oni sú u nás. Sme mŕtvi. Yes, mám bot, další. Nice. Ja. Ty vole. Posledná hra, lebo na to už nemáme nervy. Ďalšia minihra na svete. Koho to napadlo? 4 týmy dá to také chaos. Oh my god, ja si ju som zrušil. We need to build a wall. Žltí majú úplne zastávaný ten base, čo má byť? Sme mŕtvi, ja ti vravím, sme mŕtvi. Pozri sa, ja som u žltých, ale oni tam majú tie blbý steny, chápeš? Ja urobím to isté, pozri, som u červených, jo! Hele, žltej. Dobre, dáme bacha. Rovno, quick, ok, sú eliminovaní. Dobre. Musíš to pořádne zadelať. Poriadne, urob, normálne 5 vrstiev urob. To sa nedá s nimi, chápeš, ale oni tam pozri. Vidíš, to iba do určitej výšky sa môže stavať. Takto, dole, ok, som tam. Nie, ja som bugnutý, bugol som sa. Fuck. Jo. Som tam, jo, jo. Vytiežil jsem tam jeden blok, byl tam stále vytěžený. Jo, som tam, jo! Tajná, oni tady postavím druhou cestu. Oni to v kuse zadělávají tu wall. Tak, si mrtvý, tak. Bye, have a great time. Prečo si skočil? Pretože to je rychlejší. Nikdy viac. Já už jsem byl skoro hore. Jo, jsem tam. Jsi tam? Ne. Jo, dobre, wow! Toto bol posledný krát, čo som točil túto minihru a už nikdy ju odo mňa nechcete. Gameru channel máte v popise, čau!